Ahojte, moje meno je Hela, som lektorka a koučka a veľmi rada podporujem mladých ľudí v odvahe. A možno poznáte ten starý indiánsky príbeh o dvoch vlkoch, ktorí žijú a bojujú v každom z nás. Jeden je dobrý a druhý je zlý, ale zvíťaziť môže iba jeden, ten, ktorého krmíme. A tak je to aj s našimi myšlienkami. Tie, ktorým venujeme pozornosť, tie rastú. Ak máme negatívne myšlienky a myslenie, stretávame negatívne naladených, ufrflaných ľudí, zažívame ťažké životné situácie. Ale ak máme pozitívne myšlienky, stretávame ľudí, ktorí sú veselí, bezstarostní, inšpiratívni a aj tie náročné životné situácie vieme prechádzať s ľahkosťou a s radosťou. Dnes vás pozývam vytvoriť si svoju nástenku snov, na ktorej budete mať fotografie, obrázky, rôzne motivačné citáty, slová, proste všetko, čo vám pomôže uvedomiť si, o čom v živote túžite. Tak poďme spolu krmiť toho dobrého vlka. Keď nástenka snov pozostáva zo štyroch oblastí, dnes budeme snívať o našej budúcej kariére. Veľmi dobrým pomocníkom pre správne naladenie sú karty. Stačí ich rozložiť okolo seba a vybrať si tú, ktorá pritiahne našu pozornosť. Položíme si otázku. Ako sa chcem cítiť vo svojom budúcom povolaní? Alebo na svojej vysnívanej škole? Alebo aký pocit sa mi spája s vysnívanou kariérou? Vyberieme si jednu kartu, umiestnime ju do stredu našej budúcej nástenky a v tomto duchu ostaneme aj pri výbere vhodných obrázkov, fotografií, citátov. Nebojte sa popustiť úzdu svojej fantázie. Opakovane sa sami seba pýtajte. Keby bolo na svete všetko možné tak, čím chcem byť, čo chcem robiť, kým chcem byť, na akej škole chcem študovať, koľko peňazí chcem zarábať. Nástenku svojich snov môžete kedykoľvek doplňať. Umiestnite ju na viditeľné miesto a každý deň sa na chvíľku zahrajte, že svoje vysnívané ciele už máte naplnené. Čím viac sa skutočne dokážete tešiť, tým skôr sa začnú diať zázraky.